Takže, dobrý deň, vážená pani poslankyňa, vážená pani hlavná kontrolórka, vážená pani zapisovateľka, vážení poslanci, milí spoluobčania, dovolte mi, aby som vás privítal na poradí už 7. rokovaní obecného zastupiteľstva v našej obci. Môžem konštatovať, že obecné zastupiteľstvo je dnes už uznášania schopné, aj napriek tomu, že nám dnes chýba jeden poslanec, a to pán Jaromír Kasper, ktorý z rodinných a z pracovných dôvodov sa dnešného rokovania obecného zastupiteľstva nezúčastní. Ešte včera sa mi ospravedlnil. Takže prejdeme hneď k bodu 2, a to je schválenie programu rokovania. Na dnešnom rokovaní obecného zastupiteľstva sa budeme riadiť týmto programom, alebo navrhujem, že sa budeme riadiť týmto programom. Prvý bod je otvorenie, druhý bod schválenie programu rokovania OZ, tretí bod určenie zapisovateľa a overovateľov zápisnice, štvrtý bod schválenie návrhovej komisie, bod 5 kontrola prijatých uznesení, bod 6 schválenie rozpočtového opatrenia číslo 3/2019, bod číslo 7 schválenie rozpočtového opatrenia číslo 4/2019, bod číslo 8 schválenie rozpočtového opatrenia číslo 5/2019, bod číslo 9 prerokovanie a schválenie rekonštrukcie miestnej cestnej komunikácie v lokalite Kapustnice, bod číslo 10 prerokovanie a schválenie podania žiadosti o nenávratný finančný príspevok za účelom realizácie projektu, a to výstavba, respektíve rekonštrukcia pozemných komunikácií v obci Moravská Dlhá Lúka, realizovaného v rámci výzvy s kódom OPLZ-PO6-SC611-2011-1, vyhlásenej Ministerstvom vnútra Slovenskej republiky v rámci operačného programu Ľudské zdroje, zabezpečenie realizácie projektu v súlade s podmienkami poskytnutia pomoci, zabezpečenie finančných prostriedkov na spolufinancovanie realizovaného projektu v výške 5% z celkových oprávnených výdavkov projektu a zabezpečenie financovania prípadných neoprávnených výdavkov z rozpočtu obce. Bod číslo 11. Schválenie spoluúčasti obce pri realizácii akcie rekonštrukcia strechy humna v obci so spolufinancovaním obce vo výške minimálne 10% z celkových nákladov. Bod číslo 12. Schválenie spoluúčasti obce pri realizácii akcie oplotenie areálu základnej školy, materskej školy a ihrísk so spolufinancovaním obce vo výške minimálne 5% z celkových nákladov. Bod číslo 13. Prerokovanie kúpy osobného motorového vozidla pre potreby obce. Bod číslo 14. Žiadosť o finančnú podporu športového klubu Moravská Dlhá Lúka, stolotenisový oddiel. Bod číslo 15. Organizovanie futbalového turnaja. Bod číslo 16. Informácie starostu obce. Bod číslo 17. Rôzne. Bod číslo 18. Diskusia. Bod číslo 19. Návrh a prijatie uznesenia. Bod číslo 20. Záver. Takže toto je môj návrh. Zároveň sa pýtam poslancov, že či má niekto na doplnenie takto prečítaného programu. Ak nikto nemá z poslancov, ja mám návrh na doplnenie programu. Navrhujem doplniť program o bod schválenie čerpania rozpočtu k 30.6.2019. Navrhujem tento bod do programu zaradiť za bod číslo 8 ako bod číslo 9, áno. Čiže ešte raz, schválenie čerpania rozpočtu k 30.6.2019, tým pádom nastane u každého bodu programu, ktorý som čítal, posun vlastne o jedno. Hej. To znamená, že uvedem príklad 9, teraz mám bod 9 prerokovania schválenie rekonštrukcie miestnej cestnej komunikácie v lokalite Kapustnice, čiže to bude ako bod číslo 10 a automaticky nastane posun vo všetkých bodoch, to znamená, nebudem mať počet bodov programu 20, ale 21. Dúfam, že ich nemusím čítať. Nie, všetko jasné. Všetko jasné, áno. Uvediem dôvod, prečo som si dovolil doplniť tento bod programu.
pretože pani Mihalková, to je ekonomka toho času, je pracovne schopná v tej dobe, keď ona odchádzala. Ja som bol tak trošku mimo úrad, takže tieto veci sme možno dostatočne neodkomunikovali a je to potrebné sa k tomuto vyjadriť, k tomuto bodu, takže preto som si toto dovolil začleniť do bodu rokovania. Takže ak teda nikto k tomu nič nemá, žiadnu pripomienku, dám hlasovať. Kto je za to, aby sme sa na dnešnom rokovaní obecného zastupiteľstva riadili takto prečítaným programom, doplneným o tento bod, čiže ešte raz o bod schválenie čerpania rozpočtu k 30.6.2019. Ďakujem jednomyselne. Odhlasované. Takže bod 2 máme za sebou. Môžeme plynule prejsť k bodu číslo 3. Bodom číslo 3 je bod určenie zapisovateľa a overovateľov zápisnice. Za zapisovateľku na dnešnom rokovaní obecného zastupiteľstva určuje pani Katarínu Ficeriovú. Za overovateľov zápisnice určuje pána inžiniera Ladislava Helika a pána Branislava Dureja, aby sme tak trošku striedali. Áno, takže toto máme. Môžeme prejsť plynule na bod číslo 4. Bodom číslo 4 je bod voľba návrhovej komisie. Do návrhovej komisie navrhujem pani Želmíru Štefankovú a pána inžiniera Jana Jankoviča. Vzhľadom na to, že jeden poslanec nám chýba, tak myslím, že ani inak to dnes nepôjde, hej. Vy dvaja ste overovatelia a toto je môj návrh do návrhovej komisie. Samozrejme, opýtam sa, či má niekto iný návrh. Ak nie, dám hlasovať, kto je za to, aby do návrhovej komisie dnes boli určení pani Helmíra Štefanková a pán inžinier Jan Jankovič. Som jednomyselne odhlasované. Môžeme prejsť k bodu číslo 5. Bodom 5 je bod kontrola prijatých uznesení. Dovolím si prečítať všetky uznesenia, ktoré sme prijali na poslednom rokovaní obecného zastupiteľstva v takom poradí, ako sme ich prijali. Samozrejme, poviem, čo sa teda tieto uznesenia týkali. Uznesenie číslo 32 16.05.2019 bolo splnené, týkalo sa programu rokovania obecného zastupiteľstva. Ďalej uznesenie číslo 33/16/05/2019 splnené, týkalo sa členov, respektive schvaľovania členov návrhovej komisie. Uznesenie číslo 34/16/05/2019 splnené, toto uznesenie riešilo kontrolu prijatých uznesení. Uznesenie číslo 35/16/05/2019 splnené. V rámci tohto uznesenia sme vlastne schvaľovali alebo vyjadrovali sa k záverečnému účtu za rok 2018. Uznesenie číslo 36/16/05/2019 splnené. Toto uznesenie sa týkalo rozpočtového opatrenia číslo 1. Ďalej uznesenie číslo 37/16/05/2019 splnené. Toto uznesenie sa týkalo schválenia rozpočtového opatrenia číslo 2. Ďalej uznesenie číslo 38/16/05/2019, takisto splnené. Jednalo sa o podanie žiadosti o nenávratný finančný príspevok za účelom realizácie projektu rekonštrukcia kotolňa a vykurovania obecného úradu v obci Moravská Dlhá Lúka. Keď som pri tom, tu len spomeniem, že táto akcia je plne rozbehnutá, je samozrejme veľkou otázkou, alebo teda veľkým otáznikom, že či sa to podarí zrealizovať a zabezpečiť vykurovanie obecného úradu už na nasledujúcu sezónu, alebo to budeme ešte musieť riešiť iným spôsobom. Ťažko povedať, pretože nie je to záležitosť na týždeň či dva. Ale hovorím, veci, ktoré sa týkajú tohto uznesenia, čo sa týka podania žiadosti, boli splnené a ďalších krokov. Ďalej uznesenie číslo 39/16/05/2019 splnené.
Toto uznesenie sa týkalo zabezpečenia právnej služby pre obec. Tu len pripomeniem, že máme uzatvorenú zmluvu o poskytovaní právnej služby s docentom Sotolážom. Maximálne ústretovi pracuje pre nás v súlade s podpísanou zmluvou bez problémov. Čo sa týka ďalšieho uznesenia, to je uznesenie číslo 40/16/05/2019 splnené. Týkalo sa umiestnenia meračovej rýchlosti v obci. Meračovej rýchlosti asi každý vie, si všimol, že máme namontované. Dali sme tam taktiež tabuľku, že obec je monitorovaná kamerovým systémom. Pretože je to potrebné, pri tom, že máme tieto merače tamto umiestnené. Takže toto máme splnené. Ďalej uznesenie číslo 41/16/05/2019 splnené. A samozrejme bude plnené, je a bude plnené. Týka sa zásad nakladania s finančnými prostriedkami obce. K tomu som sa vyjadril, tak ako toto uznesenie bolo prijaté, tak budem tieto zásady nakladania s finančnými prostriedkami obce rešpektovať, rešpektujem a budem ich rešpektovať a samozrejme niektoré veci, ktoré tam máme už možno menej aktuálne, tak tento dokument prepracujeme v blízkej dobe. Hej. Čo sa týka tých zásad, korešponduje nám to s prijatým uznesením tých základných črtov. Ďalej uznesenie číslo 42/16/05/2019 splnené, týkalo sa zníženiu nájmy obecnej krčmy. K tomuto, v tejto zmluve s slečnou Jankou Slavejovou bol spracovaný doplnok po konzultácii, respektíve bol vypracovaný pánom docentom Sotolážom, tak ako som spomínal, že spolupráca funguje. Takže tento dodatok, na základe tohto dodatku došlo k zníženiu nájmu obecnej krčmy. Ďalej uznesenie číslo 43/16/05/2019 splnené. Toto uznesenie sa týkalo schválenia VZN číslo 1/2019 a zrušenie VZN číslo 3/2010 a VZN číslo a teda dodatku VZN číslo 1/2010. Ďalej uznesenie číslo 44/16/05/2019 splnené. Toto uznesenie sa týkalo schválenia dodatku číslo 1/2019 k VZN číslo 1/2013 o určení výšky dotácie na žiaka. Tam je tých 100 eur, ak si dobre spomínate. Hej, takže pre Centrum voľného času takisto to bolo splnené. A posledné uznesenie, uznesenie číslo 45/16/05/2019 splnené. Toto uznesenie sa týkalo návrhu na prijatie uznesení na tomto rokovaní dňa 16.5. Takže takto boli splnené uznesenia z posledného rokovania obecného zastupiteľstva. Môžeme prejsť plynule k bodu 6. Bodom 6 je schválenie rozpočtového opatrenia číslo 3/2019. Čo sa týka tohto rozpočtového opatrenia, asi nikto z vás nepoprie, že ste to nedostali v zákonom stanovenej lehote. To znamená, že táto zákonom stanovená podmienka bola splnená. Toto rozpočtové opatrenie ste dostali, bolo takisto vyvesené na úradnej tabuli našej obce. Takže mohol sa každý s tým zoznámiť. Čo sa týka toho rozpočtového opatrenia, len krátko sa k tomu vyjadrím. Týka sa zvýšenia príjmov na položke rozpočtu 1400 eur. Jedná sa o tuzemské bežné transfery zo štátneho rozpočtu, verejné správy zo štátneho rozpočtu, dobrovoľný hasičský zbor, to je dotácia na DHZ. V rámci tohto do 31.8. pre dobrovoľný hasičský zbor zabezpečujeme nákup
veci, ktoré naozaj DHZ-ko naše potrebuje. A keď som pri tomto, nedá mi nepoďakovať za ich aktivitu, aj v rámci, by som povedal, po tých prílevových dažďoch, asi aj pán Gešo vie, o čom hovorím, hej, že automaticky boli aktívni a akční a pomáhali pri tom čistení priepustu pri cintoríne. Takže naozaj cítiť, že sú tu a naozaj títo chlapi sa snažia. Ďalej, sú tam takisto tuzemské bežné transfery zo štátneho rozpočtu 325,94 € a 839,20 €. Toto sa týkalo voľby prezidenta Slovenskej republiky prvé a druhé kolo a takisto volieb do Európskeho parlamentu. Čiže ľudovo a jednoducho povedané sú to peniažky, ktoré sme dostali na zabezpečenie týchto aktivít, o ktorých som hovoril. Takže poprosím poslancov o vyjadrenie, kto tu sa páči, ak sa chcete vyjadriť k tomuto rozpočtovému opatreniu. Takto som tu dal aj do programu, že vlastne každé samostatne, pretože tak by to malo byť, lebo každé rozpočtové opatrenie sa týka niečoho iného, takže tak, dobre. Dobre? Dobre. Ak nič nemáte tam hlasovať, kto je za schválenie rozpočtového opatrenia číslo 3/2019? Ďakujem, jednomyselne schválené. Pokračujeme ďalej v programe. Bod 7, schválenie rozpočtového opatrenia číslo 4. Rozpočtové opatrenie číslo 4, to ako som povedal, u trojky, zákonom stanovené podmienky boli splnené, to znamená, rozpočtové opatrenie bolo na úradnej tabuli obce, dostali ste ho takisto včas, všetci poslanci mohli si sa k tomu vyjadriť, oboznámiť s tým. Týka sa takisto tuzemských bežných transferov v rámci verejnej správy zo štátneho rozpočtu. Jedná sa o transfery na modulovú materskú školu. Ďalej je tu cesta na trh práce. Viete, ak teda neviete, tak to poviem, že máme zamestnaných cez tento projekt Cesta na trh práce za veľmi výhodných podmienok, kde je minimálna spoluúčasť na financovaní týchto zamestnancov obce z obce len, ak sa nemýlim, 5%. Jedná sa o pána Jana Kvetka, môjho menovca, a jedná sa o pani Katarínu Ficeriovú. Takže vlastne o tieto transfery sa jedná a to je vlastne všetko. Takže nech sa páči, k tomuto sa vyjadrite tiež, ak máte k tomu niečo. Tak len chodia peniažky, sa tam radi. Príjmové položky radi odhlasujeme. Áno, sú to príjmové položky, takže ak nikto nemá k tomuto bodu, dávam hlasovať, kto je za schválenie rozpočtového opatrenia číslo 4/2019. Ďakujem poslancom jednomyselne. Môžeme prejsť na bod číslo 8, schválenie rozpočtového opatrenia číslo 5/2019. Tu sa jedná o prevod prostriedkov z peňažných fondov, a to z rezervného fondu obce vo výške 20 000 €. Toto rozpočtové opatrenie prijímame vzhľadom na to, že máme tam bod rokovania číslo 14, číslo 14 už poposunie v tom programe, a to je prerokovanie kúpy osobného motorového vozidla pre potreby obce. Takže je to presun prostriedkov z rezervného fondu na nákup osobného motorového vozidla. Samozrejme k tomuto bodu potom, ak sa toto rozpočtové opatrenie schváli a prídeme k tomuto bodu, tak to určitým spôsobom sa k tomu vyjadrím a komentujem. Nech sa páči, samozrejme, môžete sa takisto vyjadriť k tomuto rozpočtovému opatreniu. Tu zase musím pripomenúť, že čo sa týka zákonnej lehoty a ostatných podmienok boli splnené.
rozpočtové opatrenie bolo vyvesené na úradnej tabuli a takisto ste mali dostatok priestoru na oboznámenie sa s týmto rozpočtovým opatrením. Takže to chce, prosím, vyjadrite sa. Nemáme nič k tomu, takže dám hlasovať. Kto je za to? To je za schválenie rozpočtového opatrenia číslo 5/2019 v celkovej sume teda 20 000 eur presun prostriedkov z rezervného fondu. Ďakujem jednomyselne. Nasleduje bod číslo 9, to je ten bod, ktorý sme sunuli do programu schválenie čerpania rozpočtu k 30.6.2019. Ako som povedal, asi pri doplnení tohto bodu do programu, zopakujem, že vlastne jedná sa o informáciu, akým spôsobom je čerpaný rozpočet, akým spôsobom sa narába s finančnými prostriedkami v rámci obce. Takže tu by som poprosil krátku informáciu pani hlavnú kontrolórku Lidiu Kovačovú. Takže rozpočet na rok 2019 bol schválený uznesením číslo 14/28/12/2019. Schválený rozpočet vychádza z ustanovení zákona číslo 523/2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách verejnej správy v znení neskorších predpisov, zákona číslo 583/2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy, zákona číslo 564/2004 zbierky zákonov o rozpočtovom určení výnosu dane z príjmov v územnej samospráve, zákona číslo 582/2004 zbierky zákonov o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Schválený rozpočet na rok 2019 predpokladá celkové príjmy a výdavky v čiastke 814 490 eur. Upravený rozpočet na rok 2019 predpokladá celkové príjmy a výdavky v čiastke 899 149,82 eur. Čerpanie rozpočtu k 30.6.2019 spolu príjmy 427 381,35 eur, to je 52,47%, to je čerpanie zo schváleného rozpočtu a 47,53% je to čerpanie z upraveného rozpočtu. Spolu výdavky 348 701,78 eur, to je 42,81% čerpanie zo schváleného rozpočtu a 38,78% čerpanie z upraveného rozpočtu. Ďakujem pekne pani hlavnej kontrolórke za krátku správu k čerpaniu rozpočtu 30.6.2019. K tomu, ak môžem sa vyjadriť, poviem len toľko, že či už do tohto dátumu, teda čerpaní, v rámci čerpania v prvom pol roku, alebo čerpanie v nasledujúcich mesiacoch a čerpanie v budúcnosti rozpočtu a jednoducho nakladanie s finančnými prostriedkami obce, stále budem rešpektovať zásady nakladania s finančnými prostriedkami, ktoré boli schválené obecným zastupiteľstvom. Stále budem robiť kroky takým spôsobom, aby bola 100% poslancov, nikdy nebudem robiť kroky na vlastnú pesť, bez informovanosti, takže myslím si, že asi to. Ak chcete, nech sa páči, takisto pani poslankyne, páni poslanci, vyjadrite sa k tomu. Ak nikto nič nemá, dávam hlasovať. Kto je za schválenie čerpania rozpočtu 30.6.2019 vlastne v takej podobe, ako bola podaná správa pani hlavnou kontrolárkou. Ďakujem jednomyselne. Takže môžeme sa posunúť ďalej na bod 10. Bodom 10 je prerokovanie a schválenie rekonštrukcie miestnej komunikácie v lokalite Kapustnica.
V prvom rade by som si dovolil v krátkosti informovať o dôvode a možno aj potrebách ísť do takejto akcie, ísť do takejto investície. Niekoľko rokov tu už možno bola spomínaná potreba nejakým spôsobom skultúrniť túto vedľajšiu cestnú komunikáciu na Kapusniciach. Rozhodli sme sa, že urobíme kroky k tomu, aby sme v blízkej dobe zainvestovali do rekonštrukcie tejto cesty, lebo je naozaj v dezolátnom stave. Boli tam určité úpravy urobené, čo sa týka priedomí, takže občania myslím, že sa nemôžu sťažovať. Ešte raz opakujem, čo sa týka vstupov do dvorov a priedomí, sú tam pobetonované žlaby, sú tam upravené vstupy, zámkovo dlažbová tak a podobne teda. Takže toto je v absolútnom poriadku. Čo sa týchto vecí týka, možno ostatní občania môžu len závidieť. Tieto vstupy do dvorov a do domácnosti, k rodinným domom teda, ale čo sa týka komunikácie, je naozaj v dezolátnom stave. Urobili sme už nejaké kroky, by som povedal, takého informatívneho charakteru, kde sme zisťovali, ako na to, ako by sa to dalo, čo všetko k tomu treba. Takže nám je absolútne, máme v tom absolútne jasno. Máme súhlas aj od predbežných, teda súhlas od pána farára Daniela Baláža, pretože sú tam aj nejaké cirkevné pozemky. Chcem povedať len toľko, že táto akcia, ak sa podarí, bude financovaná čisto z prostriedkov obce. Čiže tu nás nejakou dotáciou bohužiaľ nemôžeme počítať. O dotácii budem hovoriť v ďalšom bode. Hej. Ale ešte raz, pri tomto bode s dotáciou bohužiaľ nemôžeme počítať, keď sa bude jednať vyložené o prostriedky obce. Čo sa týka ďalších nákladov, s tým spojené, samozrejme bude treba nejaká projektová dokumentácia k tomu. No a samotná realizácia tejto stavby alebo tejto akcie. To znamená, buď nejaké zbrúsenie, úprava toho starého asfaltu, ktorý tam momentálne je, a pokladka nového asfaltu. Možno aj s obrubníkmi, uvidíme, aký bude rozpočet na toto. Samozrejme, budeme všetko robiť preto, aby sme nešli do nejakých horibilných sum, aby sme tie peniažky ušetrili, ale zároveň toto dielo predpokladám, že sa to podarí ešte v tomto kalendárnom roku zrealizovaný. Samozrejme, všetko pôjde zákonom cestou, cez verejné obstarávanie a podobne. Takže z mojej strany toľko k tomu. Nech sa páči, poslanci, vyjadrite sa v tejto akcii. Súhlas alebo nesúhlas z vašej strany. Nech sa páči. Jednoznačne cestu treba opraviť, veď to je katastrofa. To, ja neviem, veď tam ísť peši je umenie, ani ešte na bicykli, alebo malička s vozíkmi. To. Spomínal si, že je urobený žľab odvodňovací, len ten neplní svoj účel, lebo tá cesta je tak sklonená, že polovica vody ide úplne inde, nie do žľabu, hej. Takže keď sa bude aj cesta robiť, už sa bude dbať na to, aby ten asfalt a tie žľaby plnil svoj účel. A ďalšia vec za mostíkom, ktorý sa v Lani dokončil, ale pred Lani, bývajú ešte Bobka aj so Ševčíkom a tie pozemky sú naše, takže aj ten priestor, dúfam, že nám to do rozpočtu vydá, že by sa opravilo aj to, že by sa tá ulica ukončila tam, lebo tam je len ponasypaná zema, odrazuje jama a padá to dole. Toto všetko bude predmetom ďalších krokov, samozrejme, príde tam geodet, sa to zameria presne, spočítajú sa predbežné náklady a tak pôjdeme ďalej. Hovorím, čo sa týka projektovej dokumentácie tiež, možno, že by sa to dalo
pretože sme to zisťovali už, alebo už robili určité kroky týmto smerom. A aj čo sa týka stavebného úradu, možno len cez ohlásenie drobnej stavby, ale som za to, aby sa tam urobil nejaký projekt, aj z dôvodu toho, aby sme sa chránili, pretože nejaký investor, ktorý do toho pôjde, nám to môže urobiť a onedlho tam môže asfalt popraskať alebo podobne a bude problém. Budeme sa odvolávať jeden na druhého, takže musíme to ošetriť tak, ako to naozaj treba. Aj keď hovorím, stavebný úrad sa predbežne vyjadil, že by tam možno nemusel byť projektová dokumentácia alebo nahlásenie drobnej stavby. Ale toto sú veci, ktoré nemusím s ním ďalej rozpitovávať a riešiť. Ak ešte máte niečo k tomu, vyjadrite sa. Boli sme si tam, prešli sme to, videli sme to na vlastné oči, zvážili sme, že to treba, čiže treba. Treba do toho ísť a treba to serióznou cestou zabezpečiť, aby boli pokryté všetky veci, aj záruka, aj normálne náklady, aby to aj normálna firma urobila, aby bolo verejné obstarávanie hotovo, bodka. Sme za to, aby sa to išlo, či môžeme to odhlasovať. Snáď ešte jedna poznámka, že samozrejme rešpektujeme názor každého občana a uvediem vám príklad, čo sa týka tých meračov rýchlosti a nechcem tu naviesť diskusiu, lebo do diskusie sa dostaneme, ale sú rôzne pohľady, na čo nám to je a podobne. Ja si myslím, že vzhľadom na to, že obec nemá chodníky, ktoré sú v našom programe, budeme sa snažiť postupne robiť obci, chodníky a základnú infraštruktúru, tak ja si myslím, že tie merače rýchlosti sú opodstatnené a majú svoj význam. Kto sleduje, ako tie autá chodia, alebo teda vchádzajú do obce, či z jednej, z druhej strany, myslím, že to je citeľné a markantné, že sa to trošku zlepšilo, nie trošku, ale citeľne zlepšilo. A hovorím, je vec názoru, že či treba, alebo netreba. Jednoducho sme to zrealizovali a je to tu, je to pre všetkých. A takisto, čo sa týka tejto investície, nemôže, uvediem príklad, Hlinisko alebo Zavod alebo Vyšný koniec teraz nejakým spôsobom to komentovať, že áno, kapusnice, do kapusníc investujeme a do ostatných častí obce nie. Všetko sa bude postupne, systematicky robiť, upravovať. Toto považujem a myslím, že sme sa zhodli v tomto za jednu z priorít momentálne. Takže ak máte ešte k tomu niečo, sa vyjadrite, ak nie, dám hlasovať. Takže dám hlasovať, kto je za schválenie rekonštrukcie miestnej cestnej komunikácie v lokalite Kapusnice. Ďakujem pekne pani poslankyni a pánu poslancom jednomyselne. Ideme na bod číslo 11. Bodom 11 je prerokovanie a schválenie podania žiadosti o nenávratný finančný príspevok za účelom realizácie projektu výstavba, respektíve rekonštrukcia pozemných komunikácií v obci Muránska Dlhá Lúka, realizovaného v rámci výzvy s kódom OPLZ-PO-SC 611-219-1 vyhlásené ministerstvom vnútra Slovenskej republiky v rámci operačného programu ľudské zdroje, zabezpečenie realizácie projektu v súlade s podmienkami poskytnutia pomoci, zabezpečenie finančných prostriedkov na spolufinancovanie realizovaného projektu o výške 5% z celkových oprávnených výdavkov projektu a zabezpečenie financovania prípadných neoprávnených výdavkov z rozpočtu obce. O čo sa jedná pri tomto bode? Existuje výzva na výstavbu, rekonštrukciu pozemných komunikácií, respektíve podanie žiadosti o nenávratný finančný príspevok. Prioritná os, technická vybavenosť v obciach s prítomnosťou marginalizovaných romských komunít. Špecifickým cieľom je rast počtu romských domácností s prístupom k zlepšeným podmienkam bývania. Poskytovateľom je ministerstvo vnútra Slovenskej republiky. Indikatívna výška finančných prostriedkov zo zdrojov Európskej únie vyčlenených na výzvu je 11 miliónov eur. To sú také možno menej podstatné informácie, ale aspoň v krátkosti. Výška spolufinancovania zo zdrojov žiadateľa je 5%. Uzavrite prvé hodnotiaceho kola do 9.
9. Čo sa týka tejto výzvy, oprávnenosť žiadateľa. V rámci tejto výzvy sú oprávnenými žiadateľmi nasledujúce subjekty. Obce s prítomnosťou marginalizovaných rómskych komunít, ďalej len MRK. A konkrétne jedná sa o typ aktivity podpora dobudovania základnej technickej infraštruktúry. Spôsob realizácie. Výstavba a rekonštrukcia pozemných komunikácií pre motorové vozidlá, respektíve prístupová cesta do komunity. Rekonštrukcia vrstiev vozovky, výmena podkladnej a obrusnej časti a samozrejme vrátanie položenia nového koberca. Výstavba a rekonštrukcia chodníkov pre peších. Ďalej výstavba verejného osvetlenia a nevyhnutné odstavné plochy pre motorové vozidla. Teraz konkrétne v našich podmienkach. Jedná sa o investíciu do prístupovej, alebo teda investíciu prístupovej, do prístupovej cesty do našej rómskej osady od po našom od transformátora, respektíve od bočky spoza mosta až do rómskej osady, v podstate po tú prvú križovatku, kde už sa vetvia cesty. Nejedná sa len o vybudovanie cestnej komunikácie, ale vybudovanie chodníka, tak ako som čítal, pre peších a samozrejme aj vybudovanie verejného osvetlenia, tak ako som spomenul tiež. Ak sa zapojíme do tejto výzvy, bude to financované zo zdrojov Európskej únie. Ten objem finančných prostriedkov, to nie je pre nás, aby sme sa rozumeli, tých 11 miliónov 100 tisíc eur, myslím, že som tam čítal, ale tam to bude o niekoľkých desiatkách tisíc eur. Ťažko povedať, v akom objeme. Záleží to samozrejme na mnohých ďalších veciach, na spracovaní projektovej dokumentácie, musí sa to vytýčiť. Samozrejme, ďalej, dnes môžem povedať vám toľko, že tá prístupová cesta, ktorá vedie do tejto komunity, je na nevysporiadaných pozemkoch, to je ten paradox. My pokiaľ pôjdeme do toho a táto akcia sa odhlasuje, tak musíme riešiť s Slovenským pozemkovým fondom. By som povedal, nie že prenájom, ale v rámci týchto výziev je to možné. V rámci týchto výziev je to možné, aby Slovenský pozemkový fond nám dal dlhodobý súhlas k nájmu týchto pozemkov. Ak by to neprešlo, tak sme samozrejme s touto aktivitou skončili. Ale v rámci týchto výziev by sme mali dostať súhlas od STF-ka. Takže, čo som ešte k tomuto zabudol, myslím, že som povedal dosť. Ešte podľa mňa sa zabudol povedať jednu vec, že to sú účelovo viazané peniaze len na túto jednu akciu, ktoré sa nemôžu použiť na nič iné. Áno. Čo sa týka oprávnenosti použitia, myslím, že tam som spomenul pri tých formálnych, vyložené formálnych informáciách na začiatku, hej, že je to skutočne cielené na marginalizované rómske komunity. To znamená, že nemôžeme tieto finančné zdroje, ak by sme získali v rámci tejto výzvy, nemôžeme ich použiť na naozaj tak potrebné budovanie chodníkov v centre obce, alebo ja neviem, v obredovecný úreči, alebo ja neviem, na dolnom, na hornom konci. Nie, je to vyložené, smerované takto. So spolúčasťou obce, ešte raz opakujem, 5%. Snáď som zabudol povedať jednu dôležitú vec. Je možné, ak túto výzvu schválime a sa zapojíme do toho, pôjdeme do tejto výzvy, je možné ešte vybudovať pri škole 8 parkovacích miest. A prístup k škole. A prístup k škole.
Či komunikácia by slúžila na prístup v škole, slúžila by rómskym spoluobčanom, slúžila by na príchod sanitky a tak ďalej, hej, kde teraz... Je to ako keby bolo vyloženie šité pre takéto komunity, aké máme my, doslova. Pretože je to segregovaná komunita, máme tam školu, jedná sa o zabezpečenie, ako som hovoril, a vybudovanie základnej infraštruktúry k školským zariadeniam v rámci bezpečnosti, presunu detí a tak ďalej a tak ďalej. Hej. Takže doslova je to šité na mieru, na podmienky našich spoluobčanov. Takže asi som vyčerpal všetky informácie. Vyjadrite sa mi, prosím, povedzte svoj názor. Sú to financie, ktoré nám nikto nedá. Ak sa toho nechytíme, to... Z vlastných prostriedkov, z vlastných prostriedkov, ktoré nebudeme budovať. A či chceme, či nie, máme už raz tu, tak už s tým nič nenarobíme. No. Čiže... Takže ešte buďme radi. 5% zase by nemali byť veľké peniaze, čiže podľa mňa... Potom aj vodu spoplatniť, aby ich odvádzali tie 5%. Bude treba robiť opatrenie, aby sa aj oni podívali. Pán Gešo, správna pripomienka, určite sa budeme uberať aj týmto smerom. Budeme riešiť aj naozaj nelegálny odber pitnej vody, ktorý tam je, to si povedzme otvorene. Povedzme si otvorene, že takýto nelegálny odber je trestným činom, ale nemáme to len v Dlhej Lúke a to nie je argument, hej, zase, tak toto poviem, alebo je to hlúpy argument. Len je to problém nielen v Moravskej Dlhej Lúke, ale aj v Letanovciach, aj v Jarovniciach, neviem kde, hej, v rámci celého Slovenska. Ak sa môžem vrátiť ešte k tomuto, my sme v našom volebnom programe uviedli bod, že sa budeme zaoberať aj vybudovaním cestnej komunikácie do osady. Takže, ak sa nám to podarí aj toto, by sme tak trošku splnili. Keď teda by sme išli do toho, podľa všetkého by sme na tej križovatke, o ktorej som hovoril, v rámci osady by sme dokonca asi vedeli vybudovať aj, alebo teda upraviť ten kanál, ten odtokový kanál, to znamená, by sme vyriešili v úvodzovkách z časti to vytápanie osady v prípade prílevových dažďov. A aspoň svojpomocne by sme riešili úpravu toho rigola, ktorý ide z hora od, myslím, že tam posledný dom je Berky, alebo kto tam hore býva, čiže takto by sme to riešili. Bohužiaľ, asi tá komunikácia neupravená, ktorá ide pomedzi tie ich príbytky hore, tu nebude možné asi riešiť, nakoľko je to majetkom obce, ale už aj šťastí sú tam majiteľmi súkromní, alebo teda fyzické osoby, čiže tam už asi nebudeme môcť s tým smerom. A takisto aj do investície toho spomínaného rigola, ktorý robí obrovskú šarapatu a v prípade, nedaj Bože, naozaj silného prílevového dažďa, tam môžeme čakať, že to bude katastrofa. Tam. Preto hovorím, ten kanál, ktorý by nám vybudovali v rámci tohto projektu, by bolo super. To musíme dať. Áno. Dobre, takže prosím ešte o vyjadrenie sa poslancov k tomu. Ak nikto nič nemá, dávam teda hlasovať. Kto je za podanie žiadosti o nenávratný finančný príspevok za účelom realizácie projektu výstavba, respektive rekonštrukcia pozemných komunikácií v obci Moravská Dlhá Lúka, realizovaného v rámci výzvy s kódom OPLZ-PO6-SC611-2019-1
vyhlásené ministerstvom vnútra Slovenskej republiky v rámci operačného programu Ľudské zdroje, zabezpečenie realizácie projektu v súlade s podmienkami poskytnutia pomoci, zabezpečenie finančných prostriedkov na spolufinancovanie realizovaného projektu o výške 5% z celkových oprávnených výdavkov projektu a zabezpečenie financovania prípadných neoprávnených výdavkov z rozpočtu obce. To je za takto prijaté uznesenie. Ďakujem poslancom, takže jednomyselne schválené. Máme bod 11 za sebou. Posúvame sa v programe na bod číslo 12. Bodom číslo 12 je bod schválenie spoluúčasti obce pri realizácii akcie rekonštrukcia strechy dům na obci so spolufinancovaním obce o výške minimálne 10% z celkových nákladov. Poprosím o chvíľku strpenia. Máme to tu. Takže, čo sa týka hlúna, nechcem povedať, že by to mala byť už len formálna záležitosť, ale ak by sme sa k tomuto postavili, respektíve by ste sa postavili negatívne, tak by sme vrátili finančné prostriedky, ktoré de facto aj de jure máme. Ešte v roku 2019 bola schválená dotácia účelovo viazaná alebo určená na čiastočnú úhradu výdavkov akcie rekonštrukcia strechy húbna v obci na kapitálové výdavky. Jedná sa o 12 000 eur, ktoré jednoducho povedané sme dostali na opravu nášho humna, to znamená tejto budovy, ktorú denne potrebujeme pre potreby uskladnenia materiálu raného výdaja na aktivačné práce spoluobčanom a podobne. Uskladníme tam ďalší materiál a majetok obce. Takže o toto sa jedná. Samozrejme, je tam pošta, o tom budem informovať, pretože sme presunuli z hora, z obecného úradu do tejto časti poštu. Ako som povedal, je to podmienené, poskytnutie tejto dotácie je podmienené spolufinancovaním najmenej vo výške 10% celkových nákladov. Takže jedná sa o takúto akciu. Veľmi rýchlo a v krátkosti poviem, že tu na už sú urobené vážne kroky. Poslanci, boli ste informovaní o tomto, čiže na základe vášho predbežného súhlasu, pretože tie finančné prostriedky, ešte raz opakujem, sú tu. Pokiaľ by sme nekonali, tak možno by sme toto nestihli zrealizovať a peniaze musíme vrátiť. Takže boli urobené určité kroky, o ktorých vás sem informovať. A to v prvom rade budova nebola na liste vlastníctva, pretože bola postavená pred rokom 70, čiže budovu sme dali na list vlastníctva, máme to vyriešené. Ďalej, na túto budovu, respektíve na túto akciu, bolo vyhlásené verejné obstarávanie, to znamená, kto sa toho prihlási s najlepšou cenou, ten toto bude realizovať. Bude sa jednať asi o najlacnejšie pokrytie, aj tak, aby sme sa vmestili do tej sumy, vrátane spolufinancovania, čiže minimálne 10%. Hej. Môže to byť 12, môže to byť 15, hej. Verím, že to nebude 20. My zase veríme, že to bude dobre urobené. Tak. Takže chceme to skultúrniť, samozrejme sa potom následne upraví aj fasáda, samozrejme už z našich finančných zdrojov, čiže sú do zdrojov obce. Prosím o vaše vyjadrenie sa k tejto aktivite alebo k tejto akcii. Uvidíme, ak sa to odkryje. No, dobrá poznámka. Pán Jankovič, už len z toho, že zabudol som povedať, že to bola urobená obhliadka projektantom, ktorý sa vyjadril, že ten krov je relatívne dobrý. Máme tam teraz ťažšiu krytinu,
Naozaj tento človek skonštatoval, že ak tam dáme plech, bude to roky slúžiť, že nehrozí tam nejaké poškodenie väzby vplyvom ťažkého snehu a podobne, že tá väzba je v relatívne dobrom stave. Asi tam jednu pomôžnicu bude treba vymeniť v rámci toho. Takže toľko. Zrealizuje sa to toho roku ešte, nie? Lebo sa to ak by sa to nezrealizovalo, 12 000 eur môže vrátiť. Ja skôr, aby to ľudia vnímali tak, že tá akcia sa zrealizuje ešte v tomto roku. To znamená, dobre počítam, máme tu 12 000, keby sme len 10%, tak nejakých 1200 eur, dobre počítam, hej, k tomu prispieje obec, čiže za 1300... Čiže obec má za 1200 eur novú strechu. Za 1200 eur má novú strechu. Priamých nákladov. Dobre, hlasujme. Takže dám hlasovať, kto je za spoluúčasť obce pri realizácii akcie rekonštrukcia strechy humna v obci so spolufinancovaním obce o výške minimálne 10% celkových nákladov obce. Celkových nákladov. Ďakujem, jednomyselne schválené. Môžeme prejsť na bod číslo 13. Ešte k tomu, k tej krytine, že nebude sa jednať o jednom prekrytie, ale samozrejme z vody, riny a lapače snehu, lebo toto teraz teče krížu. Však kompletne, kto má vedieť, ak sa to robí, tak sa to urobí. Tak to ani nerozprávame, to je to samozrejme vec. Bod číslo 13. Schválenie spolúčasti obce pri realizácii akcie oplotenie areálu základnej školy, materskej školy so spolufinancovaním obce vo výške minimálne 5% z celkových nákladov. Tu nás si vás dovolím informovať, že čo sa týka tejto akcie na oplotenie základnej školy a modulovej materskej školy bola takisto poskytnutá dotácia ministerstvom financií, tu už len, bohužiaľ, vo výške 5000 eur. Tiež je dotácia účelovo viazaná alebo určená na kapitálové výdavky na akciu oplotenie areálu základnej školy, materskej školy a je tu spomenuté aj ihrisk, ale hovoríme, my tam ihriska nemáme, vlastne vedľa je ihrisko, ale toto neriešime, budeme riešiť len oplotenie základnej školy a modulovej materskej školy. Myslím, že o potrebe tohto nemusím hovoriť. Keď tu raz tú školu a škôlku máme, bolo by škoda, aby sme tiež tieto finančné prostriedky vrátili, pretože ten stav pri týchto školských zariadeniach je, poviem, alarmujúci. Vzhľadom na to, že naši spoluobčania ničia fasádu rôznymi možnými spôsobmi, keď sa tam pôjdete pozrieť, naozaj je to už teraz v takom stave, že keby zajtra sme to oplotili, bolo by fajn. Pri týchto školských zariadeniach sa nám denne pasú ovce, kozy, barany, sú tam exkrementy a podobne. Hej, tam sa nedá urobiť krok. Ďalšia vec. Zamestnanci školy nemajú tam ani parkovisko. To parkovisko, ako som spomenul, ak sa podarí nám vyriešiť tú výzvu, ktorú sme riešili v bode číslo 11, tak to parkovisko malo byť poriešené takýmto spôsobom. Ďalej, prečo je potrebné toto zrealizovať? Ako náhle to bude oplotené? Samozrejme, môžeme tam zainvestovať, pretože peniažky na tieto školské zariadenia sú. Môžeme zainvestovať do nejakých preliezok a šmykačiek a neviem čo všetkého. Proste už to bude chránené. Je tam aj kamerový systém. Môžeme vyvodzovať a uplatňovať sankcie voči týmto narušiteľom, potenciálnym narušiteľom už tohto objektu. Takže toto je ďalší dôvod.
Bude tam riešené, môj zámer je taký, ak samozrejme s tým budete súhlasiť, môžete sa samozrejme tiež vyjadriť, k tomuto problému môj zámer je taký, že by sme tam urobili pevné, ale čo najjednoduchšie oplotenie, ale vo výške minimálne, alebo minimálne vo výške 2 metrov. Môj návrh je s podhrabovými doskami. Hej, tak ako je to urobené na cintorín, čiže nejakým takýmto podobným spôsobom. S tým, že vstupná brána k týmto školským zariadeniam, aby tam naši pedagógovia mohli vojsť, bránu zatvoriť, auta odparkovať. Ďalší dôvod, prečo je to potrebné. Niekoľkokrát som bol v modulovej základnej škole, v modulovej materskej škole riešiť prestávky tým spôsobom, že deti sú na chodbách, pretože ich nemôžu vypustiť vonku, nakoľko by ich už asi nedostali naspäť do školy, taký je stav. Hej. Je naozaj veľmi náročné pre tých pedagógov. Čiže jednoducho povedané, ráno tí učitelia tam prídu tam decka a vypustia ich v úvodzovkách z tej školy po ukončení vyučovania. Hej? Takže fakt je to potrebné z tohto hľadiska, aby prestávky mohli tráviť na školskom dvore. A nie s ovcami a s baranmi. Dobre? Myslím, že tá argumentácia dostatočná, nech sa páči, vyjadrite sa. Ešte, pardon, jedna vec. Je tu len 5000 eur. Čo sa týka tej dotačnej schémy, nie je tu určená dotácia, respektíve nedotácia, pardon, spolúčasť obce. Ja som tam uviedol, predpokladám, že tam bude minimálne 5%, pretože pri týchto akciách je tam minimálna spolúčasť obce 5%, tak som to tam uviedol. Hej. Určite, že táto akcia si vypýta viac, čo sa týka spolúčasti z našich zdrojov. Pretože za 5000 eur neoplatíme školu, škôlku a myslím, že tam viac nám netreba, len vyložené školu, škôlku a priestor, aby vznikol priestor na tie šmíkačky a preliesky, ktoré dokážeme zabezpečiť. 5000 máme zbytok dofinancujú. 5000 máme zbytok dofinancujú. Toto som už predbežne konzultoval aj s pani inžinierkou Mihalkovou, s pani ekonomkou. Vyjadril sa, že budeme môcť značnú časť pokryť vlastne zo zdrojov, ktoré sú určené na modulovú základnú školu a modulovú materskú školu. Výborné. Dobre. Pán starosta, myslí, že tých 5% ako bude zo zákona? Myslím, že 5% bude zo zákona. Ja som sa snažil dovolať na ministerstvo financií, skúšal som ich kontaktovať 2 dní, nedokázal som sa pravdopovediac dovolať ani v útorok, ani včera, keď som tam bol. Tak ja si myslím, že či sme potom nemali dať, že so spolufinancovaním obce vo výške potrebnej na vybudovanie tohto oplotenia. Pani poslankyňa, veľmi návrh, súhlasím, takýmto spôsobom to môžeme naformulovať. Preto stále vám dám slovo, aby ste sa vyjadrili. Za to, že keď ako hovorí, že to bude určite stať viac ako tých 5000. Tak, no určite. Určite, ja si myslím, že vieme, že vká plot pri cintoríne a tam je to... Tu sme riešili plot na cintoríne nejakých 60 metrov. Áno, hej. 65 presne. 65 metrov, hej, to bolo, takže... A tam išlo najlepšie pletivo, ale tu ku škole to nemôže ísť, lebo to budú preliezať. Tam musí ísť iný materiál. Tam musí ísť pevnejší materiál, tie s podrobujemi doskami. Takže rozhodne za 5000 to neurobíme. A ešte máme zase dobre, že môžeme použiť peniaze, ktoré sú na školu. Aj to je super. Toto ešte netvrdím 100%, ale malo by sa. Dobre, ja súhlasím do Želkov takisto. Navrhujem za to, že by sme nemuseli druhý krát ešte svaľovať, dofinancovať. Výborné, takže môžeme takto navrhnúť. Hej, minimálnou sumou potrebnou na zabezpečenie danej akcie. Takže nech sa páči, kto chce ešte vyjadriť sa to. Všetko? Moje dve hlasovanie. Dobre, môžem dať hlasovať. Takže
kto je za schválenie spoluúčasti obce pri realizácii akcie oplotenie areálu základnej školy, materskej školy a ihrísk so spolufinancovaním obce vo výške minimálne potrebnej na jej zabezpečenie alebo na zabezpečenie teda tejto akcie, na zabezpečenie tejto akcie. Kto je za takto naformulované a prijaté uznesenie? Uznesenie. Ďakujem jednomyselne. Bod 14. Bodom 14 je prerokovanie kúpy osobného motorového vozidla pre potreby obce. Čo sa týka tohto bodu, dovolím si vás informovať o potrebe z môjho pohľadu, o potrebe alebo až nutnosti kúpy osobného motorového vozidla pre obec. Keď možno som povedať, že... Nepoužívame to slovo tam, užitkové. Áno, užitkového auta. Užitkového auta, k tomu by som sa dostal, ďakujem. Prečo hovorím, že až nutnosť? Možno niekto si povie, že sú tu dôležitejšie veci, ako kupovať auto pre obec. Po poloročnej skúsenosti som prišiel k takému záveru, že, a to sú argumenty pre túto kúpu auta, že je to nevyhnutnosť, pretože motorové vozidlo, osobné motorové vozidlo, užitkové, ktoré navrhujem, aby obec kúpila, neslúži pre vyvážanie sa starostu obce, ale slúži pre zamestnancov obce, pre samozrejme aj starostu obce a napríklad aj to môže využívať zamestnanec, ktorý je na aktivačných prácach, v tom zmysle, že potrebujeme niečo kúpiť, sadne do auta, ide. Nemusíme chodiť po nákupoch alebo po úrade práce a neviem, kde však je dvaja alebo traja. Hej. Čiže ušetríme čas a ja si myslím, že ušetríme z dlhodobejšieho hľadiska aj finančné prostriedky. Pretože jednoducho to auto bude slúžiť naozaj pre potreby obce, natankuje sa, bude tam maximálna transparentnosť, čo sa týka čerpania pohonných hmôt, evidencie kilometrov, to, akým spôsobom to bude reálne fungovať, zabezpečíme, budeme sa informovať a zabezpečíme tak, aby to bolo naozaj čo najzákonnejšie a najkorektnejšie. Ale ešte raz opakujem, nie je to auto pre mňa, ale takisto pre zamestnancov obce. Potrebujeme voziť materiál, poviem, že rozmernejšieho charakteru. Skopia sa sedačky, preto ideme teda do užitkového vozidla, nejdeme do limuzíny, ale ideme do užitkového vozidla, kde sa skopia sedačky, naložíme tovar, dovezieme. Uvediem príklad, je potrebné doviesť fúriky z Revúce, ktoré nám poskytnú úrad práce pre nezamestnaných, v rámci nezamestnaných a tak ďalej. Máme problém, musíme to riešiť. Potrebujeme doviesť cement, musíme to cez nejakého riešiť, hej, a platiť za to. Čiže opodstatnenie kúpy tohto vozidla je naozaj také, ako som spomínal. Súvisí to samozrejme s tým rozpočtovým opatrením. To rozpočtové opatrenie sme prijali pre tento účel. Takže, pardon, takže sa vyjadrite, nech sa páči. Nikto nič nemá? Jednoznačne za kúpu auta. Keď sme už prijali rozpočtové opatrenie, takže môžete hlasovať. Ale auto je tu treba, to je jednoznačná vec, hej? Treba odviesť, doviesť, benzín kúpiť, kosačky, opravy, neviem čo, hore, dole. Ale niekde chodia na svojich autách, nosia benzín, to im všetká, to smrti, ale to nič nebude riešiť. A auto treba s kľudom, s ťažným zariadením. Benzín, aký byť pisovací, to sa učne vyučiť. Auto treba s ťažným zariadením auto a perspektívne, alebo už aj kúpiť aj prívesný voz.
Čiže si myslím, že pôjdeme aj do prívesného vozíka. No zase, to auto si treba aj chrániť, týmto spôsobom to sa bude aj chrániť, aby to auto malo nejakú životnosť. Pozrite, nechcem pohľadu správu, dostaneme sa k bodu zabezpečenie akcie futbalového turnaja, ale vrátim sa do krátkej minulosti. Potrebujeme zabezpečiť športový deň napríklad dôchodcov, alebo potrebujeme zabezpečiť deň detí. Musíme takéto záležitosti riešiť cez firmy, alebo musím oslovať niekoho, aby súkromne pomohol, aby to prišiel s vlastným traktorom, s vlečkou, aby toto zabezpečil. Keď budeme mať príves a takýto voz, veci náčer, otočí sa 5-krát sa to zabezpečí. Čiže, ako povedal, ďakujem aj pán Gešo a samozrejme pán poslanec Helik, že je to fakt nevyhnutnosť. A ja ešte jednu vec tomu dodám, že okolité obce, spomeniem len Murán, Muránska Huta, Muránska Zdychava, kde je počet obyvateľov neporovnateľne nižší našou obcov, kde je, ja neviem, možno Muránska Huta 150-180 obyvateľov, Muránska Zdychava možno ešte menej, alebo zhruba toľko, majú vozidla obecné. Takže z mojej strany všetko k tomu. Pán Gešo, naozaj, vyzerá to tak, ako keby sme boli dohodnutí, ale nie sme dohodnutí, ale skutočne mi podsúvaš také myšlienky, ktoré musím okomentovať. Áno, tu je spústu dennodenných problémov, verte mi. Tu je možno, poviem to už tak, že možno to trošku preženiem, potrebný takmer dennodenný kontakt s úradom práce, no hovorím, som to možno prehnal, veľmi častý kontakt s úradom práce, s inými inštitúciami, s daňovým úradom, hovorím s inými a s inými inštitúciami, stále potrebujem niečo nakupovať, riešiť, voziť. Ja si myslím, že už netreba viac k tomu. Netreba k tomu viac. A ešte by som rád videl, koľko sa vyúčtovalo za autá za minulé roky. Ja si myslím, že to bude nižšia položka. Že to bude vlastnejší spôsob prepravy, dopravy, ako bolo účtovanie. To nie je problém, absolútne nie je problém. Tu je pani hlavná kontrolórka, ktorá si plní svoje povinnosti, komunikujeme spolu. Keď to chce niekto nahliadnúť, nech sa páči. Hej. Naozaj, že? Čo sa týka ciest. Ale v minulosti, ja myslím, dajme tomu za minulý rok, alebo za predminulý rok. K tomu sa ešte hovorím k týmto materiálom. Dobre. Takže zhodli sme sa, poďme hlasovať. Ešte podstatná vec, keďže rozpočtové opatrenie sme schválili do sumy a presun týchto prostriedkov bolo do sumy 20 000 eur, takže aj to auto bude, jeho cena teda bude do sumy 20 000 eur. Takže môžeme hlasovať, pardon, kto je teda za kúpu osobného motorového vozidla pre potreby našej obce, a to maximálne do sumy alebo do výšky 20 000 eur. Ďakujem, čiže aj tento bod je jednomyselne odhlasovaný. Nepovedal som jednu podstatnú vec, všetky kroky takisto budú robené tak, ako káže zákon, a pôjde toto cez elektronické trhovisko. Takže takýmto spôsobom bude vozidlo kupované. Budeme sa snažiť, aby tá cena bola čím nižšia, hej, alebo teda nie sa budeme snažiť, ale budeme nejaké kroky robiť v rámci tohto tým smerom, aby tá cena motorového vozidla, ak budeme môcť nejakým spôsobom do toho zasiahnuť, bola čo nižšia. Aby aj na benzínu stalo. Dobre. Takže prejdeme na bod 15. Bodom 15 je bod žiadosť o finančnú podporu športového klubu Muránska Dlhá Lúka, konkrétne stolotenisový oddiel. Prvnež prečítam žiadosť členov tohto oddielu a hlavne tajomníka Eška Medelo pána Geša, ktorý sa pod túto žiadosť podpísal. Ja si dovolím informovať o činnosti športového klubu. Veľmi krátko, športový klub Muránska Dlhá Lúka v súčasnosti eviduje 3 športové oddiely, a to oddiel teda stolnotenisový, ktorý je aktívny. Momentálne súťaž neprebieha, ale myslím, že v septembri súťažný ročník začne. Takže tento oddiel je aktívny, máme tam aktívnych 4 športovcov, ktorí reprezentujú obec.
na verejnosti. Ďalej máme cyklistický oddiel, ktorý toho času nie je aktívny. A tretí oddiel je oddiel cestovného behu, takisto nie je aktívny. K tomuto oddielu poviem len toľko, aj s pani Štefankovou sme hovorili, že možno je to škoda, pretože príklad aj pán Kubej hlavne robil reklamu, dobrú reklamu obci. Aj pani Vidová takisto sa zúčastňovala rôznych súťaží a polmaratónov. Títo športovci sa neozvali, nekomunikujú, takže hovorím, tento oddiel nie je aktívny. Čo sa týka stolnoprevizového oddielu, dňa 5.8.2019 sme obdržali takúto žiadosť. Žiadosť o finančnú podporu Eška Mladého stolnoprevizového oddielu. Eška Muránska Blá Lúka je združenie, ktoré vzniklo iniciatívou ľudí rôzneho športového záujmu v roku 2012. Cieľom klubu je motivovať nielen členov, športovcov, ale všetkých obyvateľov obce a okolia rozvoju športovej aktivity, zdravia, spolupatričnosti a súdržnosti. Za roky pôsobenia klubu sa rozvíja športový potenciál, ktorý sa odzrkadľuje na vynikajúcich výsledkoch rozličných kategórií športových disciplín. Aktivita členov stolnotenisového oddielu sa teší čoraz väčšej úspešnosti, a práve preto si vás týmto listom športový klub Muránska Dlhá Lúka dovoluje žiadať o finančnú podporu pre členov stolnotenisového oddielu EŠK Mladá na súťažný ročník 2019-2020 v celkovej sume 1110 eur. Váš finančný príspevok zabezpečí členom potrebnú podporu pri zdokonaľovaní zručnosti a úspešnom reprezentovaní nielen seba, klubu, ale aj samotnej obce. Za kladné vybavenie našej žiadosti vám opred ďakujeme. S pozdravom športový klub, zastúpený tajomníkom Eška Mladá pánom Vladimírom Gešom. K tejto žiadosti je pripnutý aj predbežný rozpočet, pretože samozrejme som s týmito ľuďmi komunikoval, takže spracoval je predbežný rozpočet. Požadované finančné podpory na súťažný ročník 2019-2020. Samozrejme, keďže v minulosti už fungovali, asi vedia, aké náklady sú potrebné napríklad na prefinancovanie nákladov, respektíve cestovných náhrad. Takže cestovné náhrady pre športovcov na súťažný ročník 2019-2020 požadujú vo výške 500 eur, doplnenie športového vybavenia, stolnotenisové loptičky, sieťky na stolný tenis, poťahy na rakety v sume 410 eur a zakúpenie dresov pre členov stolnotenisového oddielu z logom obce v sume 200 eur. Celková suma, ešte raz opakujem, 1110 eur. V tomto oddieli sú aktívni 4 športovci, 2 občania našej obce, pán Hudák a pán Fazekáš z Revúcej, sú to ďalší dvaja. Je to pán Škorňa a pán Várady. Ja ešte poviem k tomu asi toľko, že tento oddiel naozaj je aktívny. Z mojej strany a myslím, že budem mať aj u vás podporu, čo sa týka poslancov. Chcem do budúcna to riešiť takým spôsobom, aby tá reklamná činnosť alebo tá osvetová činnosť, mám na mysli informovanosť v rámci obce, hlavne počas domácich zápasov, aby bola na inej úrovni, či už formou plagátikov, ktoré vesíme na úradnú tabulu, že ten stolnotenisový oddiel tu dnes hrá s, ja neviem, s Poltárom alebo neviem s kým. Osvetu, respektíve informovanosť prostredníctvom miestneho rozhlasu, aby občania boli informovaní, aby mohli prísť pozbudiť našich športovcov. Takže chceme ísť aj takýmto smerom a vytvoriť podmienky. A verím, pán Gešo ako tajomník tohto oddielu a tu prítomný aktívny člen, pán Hudák, že táto základňa športovcov v tomto oddieli sa nám bude rozrastať, keď to budeme takýmto spôsobom podporovať. Z mojej strany všetko, nech sa páči, vyjadrite sa. Bolo by dobre, keby pritiahli nejakú mládež. To je ďalšie. Tým treba kúpiť počítače.
Môžeme za to povedať na mláde, že oni začali chodiť a tak prestávať. Zime viac času asi majú, tak prídu, ale pletia absolútne. Tak ale to bolo také trošku organizované z vašej strany, podporiť môdok a tréningy, ako sme mali čas. Máme pravidelné tréningy, chodí do stredu piatok. Morán hrá fotbal, ale nevedel sa zísť 11 na zápas. My sme týždeň dopredu už nespali. No sa teší, že je pohár. U nás nikto nepovedal mladí, že keď prišiel, že nehraja to, že lebo tam sa dajú v sále 400, ja sú tam 400. Takže tam není problém, problém je to, že aby prišiel. No ale skúsi to, ale zadať im zase. Tebe prídu, podľa mňa prídu za viacerí, bo jeden čas sme boli, že bolo 10 ľudí tam, alebo 12. Ale viete to nikto. Dobre, aby sme sa posunuli ďalej, bez akýchkoľvek problémov budeme mať priestor na diskusiu, budem rád, keď o tomto budeme ešte diskutovať a tieto veci si rozoberieme, na to sme tu, ale posunieme sa ďalej, dobre? Aj. Takže, kto je za schválenie finančnej, ak teda už nič nemáte, tak dávam hlasovať, kto je za schválenie finančnej podpory pre športový klub Moravská Dlhá Lúka, konkrétne stolnotenisový oddiel vo výške 1110 eur pre súťažný ročník 2019-2020, čiže je to na súťaž, na celý súťažný ročník. Ďakujem jednomyselne. Snáď ešte pár slov k tomu ma napadlo, že garantujem vám, že čo sa týka dokumentácie k tomuto oddielu, to takisto bude musieť byť tip-top. Budeme požadovať, aby boli presne evidované cestiaky, aby boli presne evidované cesty na jednotlivé zápasy, hlavne teda, čo sa hrajú vonku, hej. Takže toto je podstatná vec, aby nám toto fungovalo. Dobre? Doteraz sme sa prakticky skladali na cesty. V rozpočte sú plánované finančné prostriedky na tento rok. Počítalo sa s tým, takže nie je rád. Ale hovorím, tá evidencia musí byť prísna. A prehľadná, transparentná. Dobre, takže to sa máme schválené. Pokračujeme bodom 16. Organizovanie futbalového turnaja. Kým sa dostanem k futbalovému turnaju, ktorý chceme robiť, alebo teda je plánovaný na 24.8.2019, to je o týždeň, sobotu. Snáď pár slov k aktivitám a k akciám, ktoré možno mohli byť zabezpečené alebo vykonané, ale neboli doposiaľ. A to turnaj v stolnom tenise, ktorý v minulosti zvykol byť v mesiaci február. Ďalej bol tiež Jarný Bek, ktorý sa tešil, myslím, že... Alebo teda, na ktorý prichádzali viacerí ľudia z okolia, a ktorý sa tešil obľúbek. Čo sa týka týchto akcií, budeme sa snažiť to zabezpečiť v jesenných mesiacoch. Čo sa týka toho cestovného behu, možno, že už sa nám to nepodarí, možno, že až budúci rok, ale čo sa týka stolnotenisového turnaja, tak posnažíme sa to urobiť už buď vianočný turnaj, alebo skôr. Ale teraz k tomu organizovaniu futbalového turnaja. Chcem vás informovať o príprava a zabezpečení. Čo sa týka financií, tieto financie sú v rozpočte obce na zabezpečenie takéto akcie, ale budeme sa snažiť zabezpečiť, čo bude možné, sponzorským spôsobom, cez sponzorstvo. Neviem, do akej miery a do akej výšky sa nám to podarí. To, čo bude potrebné z rozpočtu obce, budeme hradiť z rozpočtu obce. Na túto akciu bol spracovaný plakát, je zverejnený na úradnej tabuli jednej druhej, v dostatočnom časovom predstihu. Táto akcia je zverejnená na webovej stránke našej obci, takže urobili sme dostatočné kroky týmto smerom. Je tam štartovné 5 eur,
myslím, že či už z našej obce chlapci sa prihlásia, možno jednom, možno dve brusu a to boli tých obcí takisto, čo mám informácie, je predbežný záujem o to do 18. do nedele, buď telefonicky alebo mailovo, je tam možnosť prihlásiť sa aj osobne, takže ešte osobne, v podstate len do zajtra, takže sobota, nedeľa, samozrejme sa na úrade nepracuje. Čo sa týka ešte zabezpečenia prípravy, využijeme zamestnancov na prípravu tejto akcie. Touto cestou samozrejme pozývam všetkých občanov, jednoznačne vás poslancov, kto bude vedieť pomôcť, prispieť k zabezpečeniu tejto akcie, budem rád. Turné bude 24.8., bude to sobotu. Budúcu sobotu. Všetko je rozbehnuté, všetko na dobrej ceste. Nevyjde počasie. Chce sa ešte niekto k tomuto vyjadriť? Tu na tomto bode nebudeme hlasovať. Tu by som len požiadal, aby ste zobrali na vedomie organizovanie tohto turnaja. Dobre, že to naformulujeme takým spôsobom, že obecné zastupiteľstvo berie na vedomie organizovanie turnaja, organizovanie zabezpečenie, finančné, materiálne zabezpečenie turnaja. Dobre, ak sa nemýlim, môžeme plynule prejsť k bodu číslo 17, áno? A to je informácie starostu obce. Poprvýkrát som si dovolil do pozvánky na rokovanie obecného zastupiteľstva začleniť aj tento bod. Poviem aj prečo. Ja som vo funkcii 8. alebo možno 9. mesiac, keď počítame aj december. To obdobie nebolo ľahké, ale dnes chcem hovoriť o trošku iných veciach. Možno o tom, že čo sa podarilo urobiť, čo sa nepodarilo urobiť, prípadne čo plánujeme urobiť. V prvom rade chcem poďakovať tu na zástupcovi starostu, čiže teda môjmu zástupcovi, pánu inžinieru Jankovičovi, za zastupovanie počas mojej neprítomnosti na úrade. Ďalej chcem vyjadriť poďakovanie všetkým poslancom za spoluprácu a za naozaj aktivitu pri rôznych akciách, o konkrétnych veciach budem hovoriť o chvíľu, a hlavne pri dobrých nápadoch, že poďme do toho, poďme do hentoho, naozaj, že tá komunikácia je super a ja si len želám, nech nám ostane aj v najbližších mesiacoch alebo až v najbližších rokoch. Dobre? Takže ešte raz vďaka. Dovolím si osobitne poďakovať pani poslankyni Štefankovej, želmi pánovi inžinierovi Helinkovi Ladislavovi a pánovi Branislavovi Jurejovi za účasť a aj moje vstupovanie, tak by som povedal, na športovom dni aj pri zabezpečení teda tejto akcie na športovom dni dôchodcov, ktorý bol 15.6.2019 v priestoroch multifunkčného ihriska na Kúte. Strávili sme tam celý deň a naozaj asi to bola pekná akcia, ktorej som sa ja nemohol zúčastniť. Takže ešte raz ďakujem. K tým aktivitám, ktoré sa nám podarilo spoločne zrealizovať. Podarilo sa zrealizovať oplotenie na cintoríne. Už dnes som spomínal akým spôsobom. Je tam pletivo, sú tam podravové dosky. Tento priestor, teda cintorín, máme uzavretý. Nechodia nám tam ovce, kozy, tak ako bol to v minulosti, po pomníkoch skákali, takže naozaj je to zabezpečené. Ďakujem všetkým, ktorí sa podieľajú na aktivačných prácach, to znamená našim spoluobčanom a samozrejme koordinátorom, že sa za tento priestor na cintoríne musíme hanbiť a myslím, že sa to udržiava naozaj v solidnom stave. Takisto boli urobené nejaké kroky, pozitívne kroky smerom k vybaveniu domu smútku.
boli tam odstranené nedostatky, ktoré bolo potrebné odstrániť. Boli tam zakúpené nejaké veci, konkretizovať myslím, že nemusí. Momentálne sa rieši maľovanie podhľadov po našom štajplozni, hej. A budú sa tam riešiť aj ďalšie veci. Ďalej, ako bolo spomínané, boli nainštalované merače rýchlosti. Niekto to ocenil, niekto nie, ale ja to rešpektujem, pretože musím rešpektovať pohľad občanov a názory. Ďalej, vysťahovali sme, už skôr sa nám podarilo vysťahovať priestory bývalej požiarnej zbrojnice. Dalo sa to do pôvodného stavu, to znamená, že sa vybúrala tá priečka, alebo teda stena, ktorá tam bola. Dali sme vyrobiť novú bránu a v týchto priestoroch budeme môcť možno parkovať obecné vozidlo alebo tento priestor využiť na dlhodobejšie uskladnenie materiálu, možno aj na chvíľu na presťahovanie toho raného výdaja materiálu zamestnancom, respektíve spoluobčanom na aktivačných prácach. Hlavne počas realizácie tej akcie rekonštrukcie Muchna, pretože to bude naozaj nebezpečné, keď sa bude riešiť zhazovanie tej krytiny a podobne. Ale hovorím možno len na krátku dobu. To bude tiež predmetom možno neformálnej debaty medzi mnou a poslancami. Nie, že možno určite. Ďalej, bola presťahovaná pošta z priestorov obecného úradu a pošta bola zriadená v bývalých priestoroch, tam, kde bola sušička. To znamená konkrétne v miestnosti, ktorá je súčasťou toho humna, alebo teda tohto objektu. Prečo? Hlavne v zimnom období tá migrácia spoluobčanov po tom schodišti je neúnosná, je tam obrovský hluk a podobne. Upratovačka v zimných mesiacoch, ale aj v letných mesiacoch nedokázala naozaj udržať v poriadku tie schody, pretože nám chodili hore dolu. A z rôznych iných dôvodov som sa rozhodol takémuto kroku. Ten ďalší dôvod je, že naozaj je to tam zriadené teraz na úrovni. Myslím, že nikto sa nemôže sťažovať, aj keď pani poštárka má určité výhrady, ale sme tam vytvorili super podmienky pani poštárke. Ale ďalší dôvod je, dostali sme sušičku do hygienicky vyhovujúcich, respektíve lepších podmienok, a to do priestoru obecného úradu, respektíve tu do vedľajšej miestnosti. Urobil sa tam roldor, priečka, ideme tam potiahnuť vodu, čiže aj to sušenie ovocia bude prebiehať v kultúrnejších podmienkach, v hygienickejších podmienkach, máme tu tri okná, odvetranie a tak ďalej. Takže toto bol tiež ďalší dôvod pre takýto krok. Ďalej, určite ste si všimli, že naša komunikácia, respektíve cesta, ktorá vedie obcov, nie je v ideálnom stave. Hlavne po tých poruchách, ktoré boli v jarných mesiacoch. Verte mi, robil som všetko preto, aby sa tie bodové narušenia, tak toto nazvem, na tejto komunikácii opravili čo najskôr. Bol problém hlavne tu napred budovou katolíckej fary. Tam sme mali vozovku prepadnutú. Čakalo sa na skrúž, zaarmovanú, hlavne skrúž. Takže po komunikácii s pánom Pašiakom z regionálnej správy ciest mi bolo povedané, že musíme na túto skrúž počkať, preto to bolo realizované až asi pred 3 týždňami. Ale konečne to máme urobené, pretože to bolo na naozaj nebezpečnom úseku tu hneď za touto zákrutou. Čo sa týka ďalších bodových miest po poruchách, vidíte, že máme to vyrezané na tých miestach. Je to tu v dolnej časti obce, na dolnom konci. Je to pre pána Lavrenčíka, už čakáme len na zaasfaltovanie.
A takisto sa nám podarilo vyriešiť vedľajšiu komunikáciu, a to je smer Hlinisko pred pánom Kasperom. To sú všetko miesta po poruchách. Hovorím, čakáme len na zaasfaltovanie týchto bodových miest. Verím, že v dohľadnej dobe sa to podarí zrealizovať. Čo sa týka, to vás určite bude zaujímať, opravy tejto cesty, respektíve investície do tejto našej komunikácie zo strany VUC-čka Banskobystrického. Na začiatku bol prísľub, že bude sa ťahať nový koberec, tzv. Mikrokoberec. Potom sa z tejto investície upustilo a máme prísľub, že v mesiaci september sa budú naozaj také citlivé miesta alebo porušené miesta opravovať a bude sa do toho investovať cez vyšší územný celok. Hej. Ale nový koberec mať nebudeme. Z toho dôvodu, že tento mikrokoberec vraj by nemal dlhú životnosť, takže táto investícia sa javila asi ako zbytočná, hej, na možno krátku dobu. Čo ešte vám viem povedať, že asi v najbližších dňoch, alebo možno v najbližších týždňoch sa bude robiť úsek a to dieli Uránska Lehota a hlavne to vás tiež bude zaujímať, hlavne kto často cestuje smer Poprad, tak tam sa ide ťahať nový koberec na tejto časti Muráň až Červená Skala. Takže k tomu toľko. Ďalej, čo sa týka plánovaných akcií o kapusnici, ako som hovoril, ďalšia krčma je majetkom obce, je v prenajme, to asi každý vie, je to naša budova, chceme ju v najbližších dňoch skultúrniť. V rámci možností finančných, materiálnych a tak ďalej. Toho roku asi nepôjdeme do vymalovania tohto objektu, ale určite zainvestujeme aspoň do toho podhľadu, čiže toto sa skultúrni, chceme natrieť hranoly, respektíve tie stojky a takisto sa aj tá prelomená časť nejakým spôsobom opraví, pretože to zateká a prelomená časť myslím na konci prešnej časti. Hej. Takže robíme aj týmto smerom. A možno ešte taká drobnosť, ste si všimli alebo si všímate každý, kto tu chodí, ten vstup do samotného úradu, ak sú schody, bol absolútne alebo absolútne nedôstojný, sme tam ten marmolík mali už olúpaný, je tam tá kamienková dlažba na niekoľkých miestach poškodená, takže práve dnes som požiadal pána Beňa, aby sme to v krátkej dobe nejakým spôsobom odstránili a zreparovali. Aby ten vstup do obecného úradu bol dôstojnejší, pretože je to naozaj výkladná skrýňa obce. Táto budova. Čo sa týka treba to dúfať, že to robí kvalitnejšie, ak je toto tu, čo sa rozpadá po veľmi krátkej dobe. Čo sa týka ďalších investícií, napríklad z týka obecného úradu, tak asi viete, že máme takisto na toto finančné prostriedky, schválené dotačné finančné prostriedky s termínom použitia do konca roku 2020. Takže pôjdeme tam, ja hlavne myslím, že rekonštrukcia strechy. Takže toto sa bude riešiť budúci rok, ale to len tak pre informáciu, keď som pri tom. Ďalej, aj keď možno sa vám zdá, že dlho hovorím, ale je to potrebné povedať, sú tu rôzne požiadavky zo strany občanov. A to takého charakteru, že nemenovaný alebo nemenovaná príde na obecný úrad a povie, že chcem, pán starosta, chcem si požičať kosačku. Chcem si požičať miešačku, chcem si požičať to a hento. Ja zareagujem asi takým spôsobom, že no ale ako, no ale predtým sa to dalo, lebo ja sa opýtam a za akých podmienok, no tak predtým sa to dalo. Ja nechcem povedať, že teraz sa to nedá alebo nebude dať, ale musíme nastaviť také podmienky, aby boli férové voči všetkým občanom obce. Takže na teraz, poviem to krátko a jasne, na teraz nepožičiavame tento majetok obce. Pretože
Bolo nemysliteľné, aby niekto zobral, pán Gešo mi to asi dá za pravdu, bolo nemysliteľné, aby niekto zobral posačku, alebo si požičal posačku, za ďakujem pekne po našom povedané, kde boli pohonné hmoty. Bolo treba ešte možno tam dať zamestnanca v rámci aktivačných prác a takéto služby sa bežne realizovali v obci. Za 3 euro. Ja som tu na to, alebo aj vy verím, že sme tu teda spoločne na to, aby sme občanom pomáhali. Ale ešte raz, zmysluplne, rozumne, slušne a transparentne. Máme tu občanov, ktorí si nedokážu pomôcť sami, ja som za. Pomôžme, vyjdeme v ústretí, ale musíme nastaviť podmienky. A nie tak, že kosačka sa vráti napríklad špinavá alebo pokazená, že cirkulár sa vráti pila vidiová zatupená alebo pila pokazená a podobne. Fázy poprehadzované. Poprehadzované fázy, takže toto nie. Ale aby som zase o tom zbytočne dlho nehovoril, na najbližšom obecnom zastupiteľstve pôjdeme tým smerom, že príjme sa nejaký cenník služieb, kde určíme, že áno, kosačku požičiame za takých a takých okolností. Že ten občan si zaplatí, ešte raz opakujem, chceme pomôcť, sme tu pre ľudí. Ale musí sa to robiť košer spôsobom. Čo sa týka toho ceníka, vyriešime potom sušenie, neviem, hríbov, ovoci a tak, pretože teraz ten ceník bol stanovený, myslím, že rozhodnutím lebo aj predchodcu, ale nechcem nikomu vstupovať do svedomia. Ničí nebol ten ceník prijatý, napríklad aj na sušenie ovocia. Takže toto nám treba riešiť, posilňovňu, vstup do posilňovňu, knižnicu, čiže v rámci ceníka služieb, ktorý spracujeme. Bude návrh, odkomunikujeme a takto sa to príjme. A ešte raz opakujem a zdôrazňujem, chcem pomôcť občanom, hlavne tým, ktorí sú možno nevládni, alebo proste potrebujú tú pomoc. Ja som asi vyčerpal všetko, čo som chcel povedať k tomuto bodu. Tu tiež nebudeme prijímať uznesenie, respektive nebudeme schvaľovať. Navrhujem zobrať na vedomie tieto informácie. Môžeme prejsť k bodu 17, bod rôzne. 18. Pardon, 18, bod rôzne. Ja som sa dostatočne vyrozprával, takže už budem ticho, nech sa páči. Ja hneď sa spýtam, bola reč o komunikácii, že okolo septembra by sa to malo niečo urobiť, vylepšiť cestu. Súčasťou toho bude aj navaľovanie prechodov? Budem sa informovať, všetko urobím preto. Bo tiež to máme vo voľbnom programe, bezpečnosť občanov, prechody, prechodcov a tak ďalej, čiže... Výborne, treba mi to pripomenúť ešte, budem sa snažiť lobovať, respektíve riešiť túto vec. Áno, dali sme to aj do programu, napríklad vybudovanie, respektíve vybudovanie, ale umiestnenie prechodu na hlavný koniec, kde... Podľa mňa to je ideálny čas, aby sa to spolu s tým urobilo. Katolíckom kostole. Aj tu, preto sa to zrejme neriešilo, že sa bude tá cesta opravovať, preto sa ani neriešilo premalovanie, alebo by som sa správne vyjavil, obnova toho označenia. Stredovečiari alebo prechody prechodcov, takisto krajnice, pretože dnes, keď sa pohybujeme po tej obci, nevidíme, kde máme vlastne krajnicu, pretože ten pás tam nie. Dobre, takže naozaj to vám poprosím pripomenúť. Ja by som mala v tej muránskej zastávke, tam nie je smetný koš. Tak cigáni vystúpia z autobusa, puk. K tejto tu. Hej. K tejto. Sú tam predrasti, na muránska, hej. Dobre, postavíme sa to zabezpečiť. Tam je smetný koš a co pri potrebe? Nepomôže. Hej. To potroška bude. Ja by bol lepší. Ekto. Ale až pomôcť, budeme môcť upozorniť, hej? Ale ja to ešte, ja to kričím. Ja som minule kričala, že aby si už aj brali, ale vieš čo, trblú. A ešte hej, to mi nedáva zmysel nejak fakt. Dúfam, keď budú tú cestu opravovať zaasfaltovaná k tej zastávke polka, neviem, že aký to malo zmysel. No, vlastne, nie? No, polka. Zasfaltovaná polka nie je tak, ako v tej zastávke. Ste to videli, nie? Absolutne, rozumiem to, viem, čo sa jedná, som si to niekoľkokrát všimol. Možno, že... A kto to robil? To robila obec, alebo kto to robil?
Neviem, bolo to robené v minulosti, je to urobené vyložené ako chodník. Ako chodník. Ale to bol autobusová zastávka a takto je chodník. No. Či zasfaltované, tu zastane autobus a... No to hovorí starosta, že to zrejme bolo ako chodník ku zastávke, vieš, mienené. No ale také jedno... No ale na prvý Tak poviem to tak, že dnes švorcový meter asfaltu nie je teda lacná záležitosť, takže možno z tohto pohľadu, že sa to urobilo na základe. Aby tam vláky nestali, aby sa dalo... Dobre, pozrieme sa na to a skúsme to pri tej kapustnicovej ceste, možno. Neviem, či je to obecné, či čo. Alebo to také smiešné ináč. Mi to je jedno, ja autobusom nechodím, ale... To tak blbne. Alebo títo, keď to budú robiť, opravovať. A neviem, či je to, čo je to. A to je smiešné. Poprosím trošku ešte o strpenie, o chvíľu bude diskusia, takže nech sa páči. Vyhodíme, hotovo, nech si diskutujem. Takže má ešte niekto do bodu rôzne? Ak nie, posunieme sa ďalej na bod 19, bod 19 je diskusia. Nech sa páči. Nech sa páči. Rozprávate o tej ceste z cigánu, čo sa tam ide dávno vec, ale aby som aj vám povedal, tam netreba žiadne fondy. Tá cesta po cigánsku osadzuje obecná, na 100% obecná. O čo ide, konopiska mi druhá, túto čo vás doposí, dajte tu na zadnú rúbaku, tretia do Bielero, štvrtá odhodná okrvia, to vás týto rôzno. Tá cesta je celá obecná. A tam obecné pozemky, kde cigáni majú zastávané, viete, dom, aj vpravo do hora. To je obecný jarový obecný. No len to, čo by som povedal. A druhé som chcel, teda neviem, ja mám nepovedal ti, Jarovnička spier, za tú určitú cenu, za to drevo aj toto. Za tie listky, čo sa povedal. Áno, áno. Na tejto strane, čo sa... S pánom Ďurejom sme dnes, alebo včera sme hovorili na túto tému. Tiež poprosím pripomenúť mi to a môžeme to dať do rokovania na najbližšom zastupiteľstve. Ale budú vôsobí už teraz 10, tak a kedy budú na zastupiteľstvo? Nedávno myslím, že blízko dobre. Začiatkom septembra budeme vysvať. Už podáva 15 eur, urban 15, tak ja si myslím, že to sú všetko tie staré cesty, okolo tých cestí tie krašie, okolo piliera dobra taká zaračina, no tak to sa dá byť. To je už také staré zarosnuté, že to sa len obnovu prakticky. No. Dá sa, neviem koľko, nie, ale tých 10, 12, 15 diskov do roka sa dá vyhnať. Všetko robí preto, aby zastupiteľstvo bolo, ja neviem, o mesiac. Pretože bude potrebovať ďalšie veci. A my ste rozumieli, táto strana je bez problémov, to je všetko združenie. Ale tá strana, ľavo od levoti a táto strana, to je všetko, čo má obec, majetok, to je obec. Združ, to nemá to združenie nič, no to je trvé pravdepová. A tento iné plochy, to ešte Anna mi zistí, čo je potok napríklad, jedna do Červeného hore, potok tento. No. A ďalšia vec, chcel by som povedať tie topole s týma, na čo treba robiť, starosta. Tam je asi 60 kubíkov topoľov, vôbec to dala výrma za nosku a bolo by to tak spratenie. No to je, sú to v starej obce, to už je zavratené. Dobre, píšem si to, pozrieme, ako to je stave a môžeme sa dohodnúť jeden deň a spojiť to s návštevou Žanskej osady, o čom sme hovorili a pozrieme, ako to je stave, či by sme to vedeli predať ešte niekomu, alebo už je to prípadný kravíne. Je to v kúpnici, by to zobrali aspoň. Za tú cenu by sa to inak to nie zlá, a to je hrubé, to sú nadnevné hrubky, no. Hrubé. To neporežne štýdom, čo by si sa to... To korita. Pár nestotenky, dáky 60-ky, 70-ky, a ostatné sú 1,20 m, 30 m, hrubka, prieden, taký. To už mám veľká. No, do veľká tam na papierové, títo prekupníci z drevo, tak 100% by to zobrali. Dobre, dobrý podnet, pán Mikoviš. Ale to by to nie je rok tam, len preto, že tu už...
Dobre, pozrieme sa na to, hovorím, ak sa to bude odpredať, ak by mal záujem niekto. Bude sa to odpredáme. Ak už je to v takom stave, že nebude mať to nikto záujem, tak čo ja viem, či to potom použijeme na palivo, alebo ako to nejako predstavíš. Na pilko, no ak sa to nezaujíme. Som tak tebe zaujíme. Dobre, a ešte mi nedá zareagovať na Jankovič, nedá mi zareagovať na... Môžem ešte, že nedá mi nezareagovať na to, čo ste povedali v úvode, že sú to 100% obecné pozemky. Keď boli to 100% obecné pozemky, tak to by bolo priam fantázia, čo sa týka vstupu do tej výzvy. Ale práve naopak. Ani meter. Sú to súkromné pozemky. Dnes, keď vám poviem, zaoberali sme sa aj s pani Ondrikovou, aj s pani Ficeriovou týmto, že je kratka. Naozaj, študovali sme to, komunikovali s katastrom, hore máme posielované mapy, čiže aktuálny stav alebo najaktuálnejší stav a môžem povedať len toľko, že súčasná cesta, už len ten vstup od mosta smerom k našej romskej osade je na súkromných pozemkách. Je dokonca na pozemku rímskokatolíckej cirkvi, evanjelickej cirkvi a sú tam, je tam pozemok agrodružstva momentálne, respektíve kombín, agrodružstvo kombín a potom sú tam súkromné parcely. Táto súčasná cesta, táto komunikácia. Keď pozerajte iné pohľadu, a to bolo všetko obecné, to ja len predvedem. Je to na súkromných pozemkoch. Keď som sa pýtal, včera som bol na katastre, dostal som informáciu, keď som sa pýtal, že ako je to možné, dostal som informáciu, že v minulosti sa tieto veci jednoducho neriešili. Netreba riešiť cesty a osvetlenie to, čo do cigánskej osady. Treba vyriešiť pozemky, pozrite, po prekuje zastávanie a nové domy idú. A to môžeme dopustiť. Keď je prepáčený jedno zákon, potrebujete, kde ide postaviť, tak treba stavebné povolenie. Oni zastávali celé poľanky a to je bardzo dobre, ale podporujem. Pán Hudák, pán sused, k tomu asi toľko. Ja som povedal, že v rámci nášho volebného programu sme zakomponovali bod výstavba alebo rekonštrukcia komunikácie, myslím, že takto presne to bolo, do romskej osady. Nie len preto, že by sme chceli naplniť tento náš bod, ale áno, sú to naši spoluobčania. Ten život im nejakým spôsobom asi by sme mali skultúrniť, takže to je jednoznačné. A čo sa týka toho druhého apelu, to máme tiež v tom programe, že by sme mali nejakým spôsobom odkúpiť, respektive vyvlastniť, alebo pomôcť im pri odkúpení pozemkov od súčasných vlastníkov, lebo sú to všetko nelegálne stavby. Ale tu poviem jednu vec, že od decembra by bol zázrak, keby sa mi tento stav spolu s poslancami podarilo vyriešiť. A dnes si dovolím povedať, že tento stav nevyriešime ani do konca kalendárneho roka, ani možno budúci rok. Ale všetko budeme robiť preto, aby sme nejakým spôsobom zamedzili výstavbe, ďalšej výstavbe nelegálnych stavieb. Či teda príbytkov alebo kovín, ja si dovolím až takto povedať, pretože sú to stavby naozaj na cudzích pozemkoch, bez základu proste, bez stavebného povolenia, oni to takýmto spôsobom jednoducho riešia. A sú tam ďalšie veci s tým spojené, čo sa týka napojenia na vodovodné príbory. Len ešte raz. Ja som zdedil nejaký stav, nechcem povedať, že za tento stav môže môj predchodca, alebo že za tento stav môže predchodca predchodcu. Jednoducho
je tento stav je taký, aký je. V rámci súčasne platnej legislatívy budeme robiť kroky takým smerom, aby sme naozaj zamedzili ďalšej výstavbe nelegálnych príbytkov a takisto aj, aby sme zamedzili migrácii týchto spoluobčanov smerom do našej obce. Hej. Ale je to veľmi ťažký a možno aj neriešiteľný problém. Lebo hovorím, súčasne platná legislatíva nejaké také vážne kroky týmto smerom nám nedovoluje. Mám na mysli to, že keď tam niekto si chce postaviť, alebo si postaví príbytok, tak len takto zbúrať. Ani povedať nemôže, že to si jedna naša. Je problém. Ja absolútne rozumiem, absolútne súhlasíme, že je to problém, ktorý treba riešiť. My sme mali stretnutie s poslancami, aj toto sme spomenuli, že v blízkej dobe pôjdeme do romskej osady, aby sme ten stav ich života, bývania naozaj pomenovali, aby sme ho videli v priamom prenose a skúsime niečo robiť. Je to celoslovenský problém. Pán Zaráč, vy ste vlastník tiež tam, hej? Áno, vy máte väčšiu silu ako my všetci dokopy. Stačí len podne napísať, že sa postavilo na čierno a už sa to bude riešiť. To mi verte. Nevyrieši sa ľudia. Ale my nemôžeme sami od seba ísť na tom. Jediné riešenie je to vykúpiť tie pozemky a to vlastník dal podne, že na jednu pozemku postavil, tak je to čierna stavba. Ale aj toho týždňa stavebníci tam vezli plátry, či tehly, poľky, kromy vezli, stavali budáčov. Trebo sa vezlo. Treba to si monitorovať a pozrieť, či má povolenie na dárku. A čo budú robiť? Oni sú zákonom chránení, ťa udajú, že si sa môj Som rád, že aj takéto informácie tu ozneli. Ja vám sľubujem, že budem sa snažiť nie zajtra, alebo o týždeň, alebo o dva, ale tiež v blízkej dobe možno sa skontaktovať alebo vyvolať nejaké stretnutie v rámci mojich možností a kontaktov možno aj so spolumocnencom pre romské komunity, pánom Ravasom, možno ho pozveme tu a povedia nám naozaj takíto ľudia, čo môžeme, aké kroky môžeme robiť a takýmto spôsobom sa budeme uberať a ubezpečujem vás, že sa to budeme snažiť riešiť. Ja by som mala ešte kým pán Gešo je tu, že hovorili sme, že naozaj. Ja poprosím, aby sme viedli, ak môžem, kultivovaných diskusiu, kto chce, nech sa prihlási, lebo si potom posúvame reči a... Že ja by som chcela, ale... Je to na dlho. Že hovorili sme, že cintorín naozaj máme v poriadku. Máme upravený, máme opotené, máme vykosené. Ale ja by som chcela poprosiť, pán Gešo, kým si ešte tu, či by nebolo dáko vyriešiť žliabok od tej vody. Vieš, v cintoríne čo je, taký žliabok, že by otekala tá voda. A to je stalo, že to rozprávalo. Lebo to je... Čo 10 hodí z týchto kohútikov? No hej, čo stieče z kohútikov, vieš, a tak tam potom mláka, blato je tam, že bolo by, a tam podľa mňa by sa dalo taký žliabok spraviť ako potom pod dolu do toho jarku. Mám to,
mám to červenou, tak to poviem, červenou poznačené v takých drobných aktivitách, respektíve v drobných akciách, ktoré chceme robiť. Verím, že do dušičiek, do novembra sa toto stihne. Chceme to urobiť tak, aby to bolo na úrovni, s nejakým trativodom podobným. Ten trativod možno nebolo trvalo. To, čo som spomínal, v rámci tých aktivít, vás poslancov, pán Helik poslal nejaký nápad na také pekné stojanové. Lebo si myslím, že s týmito pracovníkmi na privačných by sa to dalo zrealizovať. Čau. No, ja toľko som. Nech sa páči ďalej. Kto má do diskusie? Nemá už nikto do diskusie? Takže ešte v diskusii poviem pár vecí. Zabudol som na to, že nie len naši spoluobčania sú nekultúrni, a to nechcem nejakým spôsobom moralizovať nás všetkých, ale nedá mi nepovedať, že čo sa týka likvidácie komunálneho odpadu, ďalej separovaného zberu, napríklad plasty, sme, poviem to takto učiteľsky, že sme nevychovaní, pretože do plastových vriec hádžeme barščo. Už myslím, že teraz pri poslednom zbere pani Ficieriová jasne povedala, že ako náhle zistíme, že v týchto vreciach bude odpad, ktorý tam nemá byť, to vrece sa nezoberie a nech sa deje, čo sa chce potom. Nech sa ľudia sťažujú, ale nie u nás. Dobre? Takže toto by som chcel povedať, že takýmto spôsobom budeme riešiť. Ďalej, čo sa týka toho odpadu, je problém napríklad s konármi zo stromov, je problém s likvidáciou tohto tak biologického odpadu, to znamená pokosené trávy a tak. Presne aj toto. Bol príspevok v miestnom rozhlase, ja som doporučil, aby sa zakladali nejaké kompostoviska v rámci možností a že týmto sa budeme samozrejme do budúcna zaoberať. Uvažujeme o nejakom, o zakúpení možno nejakého štiepkovača a podobne. Bude sa možno v budúci rok riešiť aj zakúpenie nejakého malotraktora, ktorý použijeme nielen v letnom, ale aj v zimnom období, s nejakou radličkou alebo nejaké štvorkolky, ako kedy si pani Kováčová v rámci diskusie spomínala. Takže to je k tomu. A posledná vec snáď z mojej strany, že môjim záujmom bude v blízkej dobe, aby sme na obecnom úrade, buď vonku, ale podľa všetkého tu na vchodovej časti, zriadili nejakú schránku, ktorú označíme podnety od občanov, a bol by som rád, aby všetci občania, ktorí majú záujem o rozvoj obce, buď komunikovali priamo s nami, sme tam na to na obecnom úrade, kto sa bude hanbiť alebo nebude mať čas, nech nám napíše, že ho trápi to alebo hento a do tejto schránky svoje požiadavky a potreby, tak ako to on vidí, jednoducho nám do tej schránky hodí. Bude dobré, ak samozrejme to budú konštruktívne a zmysluplné požiadavky a nápady, aby tam neboli požiadavky charakteru takého, že chceme v druhej ruke aquapark, lebo na to asi zdroje nemáme. Možno, že urobím v blízkej dobe, tiež spracujem nejaký taký krátky list, ktorý pôjde do schránok všetkým občanom, kde o takýchto veciach budem informovať. Dobre, takže z mojej strany všetko. Nech sa páči, má ešte niekto do diskusie? Nikto už nemá do diskusie žiaden príspevok. Posunieme sa v rokovaní na bod 20. A to je návrh a prijatie uznesenia. Poprosím návrhovú komisiu o návrh na prijatie uznesenia. Uznesenie zo 7. zasadnutia obecného zastupiteľstva konaného dňa 15.8.2019. K bodu 2. Obecné zastupiteľstvo v Moravskej Dlhej Lúke schvaľuje doplnený program rokovania obecného zastupiteľstva podľa jednotlivých bodov. K bodu 4. Obecné zastupiteľstvo v Moravskej Dlhej Lúke schvaľuje za členov návrhovej komisie Želmíru Štefankovú a inžiniera Jana Jankoviča. K bodu 5.
Obecné zastupiteľstvo v Muránskej Dlhé Lúke berie na vedomie plnenie uznesení obecného zastupiteľstva zo dňa 16.5.2019. K bodu 6. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 3/2019. K bodu 7. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 4/2019. K bodu 8. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 5/2019. K bodu 9. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje čerpanie rozpočtu obce k 30.6.2019. K bodu 10. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje rekonštrukciu cestnej komunikácie v lokalite Kapusnice. K bodu 11. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje predloženie žiadosti o nenávratný finančný príspevok za účelom realizácie projektu výstavba, rekonštrukcia pozemných komunikácií v obci Muránska Dlhá Lúka, realizovaného v rámci výzvy s kódom OPLS/P06/SC611/2019/1 vyhlásené Ministerstvom vnútra Slovenskej republiky v rámci operačného programu Ľudské zdroje, ktorého ciele sú v súlade s programom rozvoja obce. Poprvé schvaľuje zabezpečenie realizácie projektu v súlade s podmienkami poskytnutia obce. Po druhé, zabezpečenie finančných prostriedkov na spolufinancovanie realizovaného projektu vo výške 5% z celkových oprávnených výdavkov projektu. Po tretie, zabezpečenie financovanie prípadných neoprávnených výdavkov z rozpočtu obce. Bodu 12. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje spoluúčasť obce pri realizácii akcie rekonštrukcia stretu humna v obci so spolufinancovaním obce vo výške minimálne 10% celkových nákladov. Bod 13. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje spoluúčasť obce pri realizácii akcie oplotenie areálu základnej školy, materskej školy a ihrísk so spolufinancovaním obce nákladov potrebných pre realizácii oplotenia areálu základnej a materskej školy. K bodu 14. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje kúpu užitkového motorového vozidla pre potreby obce v maximálnej sume do 20 000. K bodu 15. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje finančnú podporu športovému klubu Muránska Dlhá Lúka stolnotenisový oddiel na súťažný ročník 2019-2020 v celkovej sume 1110 eur. K bodu 16. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie organizovanie futbalového turnaja v obci dňa 24.8.2019 vrátanie materiálového, finančného a technického zabezpečenia. K bodu 17. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie informáciu starostu obce týkajúce sa vykonaných a plánovaných akcií v obci. K bodu 20. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje návrh uznesení zo 7. zasadnutia obecného zastupiteľstva. Ďakujem veľmi pekne, pani poslankyne Želnivej Štefankovej. Takže dám hlasovať, kto je za to, aby k jednotlivým bodom rokovania obecného zastupiteľstva boli prijaté takto navrhnuté, respektíve prečítané uznesenia. Ďakujem pekne pani poslankyni a pánom poslancom, jednohlasne odhlasované. No a sme sa dostali k poslednému bodu, a to je bod záver. V prvom rade chcem poďakovať za účasť pani poslankyni, pánom poslancom, pani
hlavnej kontrolórke, takisto pani zapisovateľke na dnešnom rokovaní obecného zastupiteľstva a samozrejme aj za účasť na dnešnom rokovaní do strany občanov. Som rád, že aspoň niektorí majú záujem o dianie v našej obci a verím, že po našich ďalších krokoch ten záujem bude väčší. Ešte raz ďakujem, želám príjemný večer, všetkým a dobrú noc.